Vedel si, že slovenská legenda drží jeden z najšialenejších gólových rekordov v histórii NHL? Písal sa 5. február 1994 a Peter Bondra chytil takú slinu, že súper z Tampy Bay doteraz nechápe. Slovenský hokejista dal 4 góly v prvej tretine v rozpätí 4 minút a 12 sekúnd a drží tak rekord najrýchlejších 4 gólov. Ale to nebolo všetko. V zápase nakoniec skoroval celkovo 5 krát a Washington vyhral 6-3. Definitívne sa tak zapísal medzi najlepších kanonierov ligy. Z aktívnych hráčov celej NHL strelil 3 a viac gólov v jedinom zápase najčastejšie Peter Bondra. Podarilo sa mu to 18 krát. Bondra v drese Washingtonu dosiahol 12 hat-trickov, v ďalších 5 zápasoch dal 4 góly, v jednom dokonca 5. Kto je podľa teba najlepší slovenský strelec v histórii NHL? Napíš do komentára a hoď odber pre ďalšie hokejové videá.